Jo. Počkaj. Idem ho natočiť. To je teda potvora. Ožrala mi celý strom a zase ide hore. Ja odpadnem. A mádam ide pozrieť, či zase tam nemajú. Ani neviem, aký to je stromček, pretože som nikdy na ňom nevidela zatiaľ lístky a tie púčiky, čo vyhodil. Tak teraz pozerám a ona papka. Všetky ožrala. Teraz je na vrchu a visí na to. To ti je v prdeli toto. Musela by, skôr by vedela, aký to je strom. Ja si myslím, že to je možno, že... No, neviem. Musím jej to... No, taký je život. Musím jej to poslať.